Takže dobrý večer, vážení umělci, umělkyně a umělčata. Vítáme vás u našeho 31. vysílání. Přivítal bych se zde Marka, ahoj. Děpéro. Slyšíme se. A ještě našeho hosta Sylvii Lasák, ahoj. Ahoj, pozdravujem všetkých. Hele, teďka nevím, jestli jsem to řekl správně. Říká se hosta nebo hostku? Hostesku. Počkej, měl by asi správně hostku, ne? Tak. Kde jsi to slyšel, ty vole? Já Hostesku nevím, se říká. Ne, tak máš hosta, jako to je jako chlap, ne? A hostka, ne? Jako, ne? Ne. Přátelé, pokud byste někdo věděl, jak se tohleto říká, tak mi když tak dejte vědět. Teda. Tak, jinak, přátelé, když přijdete na Facebook Open Art Festu, tak tam pod to video můžete vkládat dotazy, samozřejmě i na YouTube, a budu to tady kontrolovat i na Instagramu, což se nám tady nepropojuje, takže to všechno budeme nějakým způsobem stíhat. Moc se omlouváme za dnešní zdržení. Leč v podhůří Tatranských hor v Popradu se všechno technicky nepodařilo, ale nevadí, spojili jsme se. Mimochodem, krásný obraz za tebou teda. Dobrý. Máš to hezky udělaný. Tak, Sylvie, jak se máš? Mimochodem, my jsme se potkali kdy, tyjo? To už je poprvé. Si vzpomíníš. Hele, že to bylo na tom prvním Open Art Festu? Nebyli jste na tom prvním, nebo na tom druhém? Na prvním, viď? Na prvom Art Festu a bol to prvý ročník 2017. A ty jsi tam byla s Ihorem Bychtievským. Každý sme mali vlastný stánok, ale bol tam aj Ihor, bol tam Radek Skopec. Bol to pre mňa najkrajší vlastne Artfest. Potom som bola vlastne 2018 a už som nebola do tretice ako návštevník, takže... Aha, jasně. A tady Pavel Frej píše, Pavle, vítáme tě, zdravím všechny 3, to je dost. No, my se moc omlouváme. Tak přesně takhle tam můžete napsat takhle ten vzkaz a já ho takhle sem vyhodím a všechno přečtu. Tak, my se si tě sem pozvali z jednoho prostého důvodu, jo. Protože za prvý, ty jsi na Slovensku, mimochodem, jaký tam je počasí teďka? Zima. Tak minus 12 bolo v noci a pre upresnenie, ako v Poprade zhruba 4 roky mali sme, vysvetlím, galériu, ale žijem v Smižanoch, to je najväčšia obec na Slovensku a je to pri Spišskej Novej Vsi, čiže je to zhruba 20 minút cesty autom od Popradu. Jo. Marko? Já myslel, že největší je Bratislava. Obec, nie mesto, obec. Byl vtip, ode mě blbej. Počkej, tak já tady mám tady to. Želáme vám krásny deň, srdečne vás vítame v našej galérii Arta Lasák Gallery and Shop, ktorú založila umelkyňa. Áno. A to už ako nefunguje, nebo co? Tak priblížim bližšie k tomu, ako to bude prebiehať, tak vysvetlím. Ale teraz aktuálne vo februári sme to boli nutení ukončiť. No, neboli to naše priestory, takže asi tak, no. Ideme ďalej. Byli jste nucený, takže pán majitel měl jinou představu. Aha, no jo, no, tak to je takhle teda, no. A plánuješ něco? Jako dál, jako tady jako takhle udělat? Plánujem, zatiaľ nechcem o tom nejak akože hovoriť, ale určite plánujem. Mimochodem, já to všem prozradím. Sisa taky plánovala, že udělá ten slovenský Open Art Fest. A už si ma prezradil teraz. No, neviem, či sa mi to podarí, keď už si s tým vyšiel von. Áno. Jo, a kde? V Bratislavě? Uvidíme. O tom ešte pokecáme spolu. Dobře. Jak ty jsi se vůbec dostala k umění? Jako? Ty jsi jako tvořila od mládí nebo až potom ve stáří?
Nějak to seklo? No to se nám tak, protože jsi strašně moc daleko, tak se nám to asi někdy stane. A kdyby si se náhodou jako zasekla úplně, jo, tak se potom normálně odpojí a zase se připojí. To jsem ti taky neřekl. Ne, ty jsi tvořila od mládí, nebo jsi se k tomu dostala nějak potom až v dospělosti, nebo jak ty jsi vůbec přišla jak ty jsi se dostala k umění? Tak tvorím už od detstva, ako čo aj moja sestra ma tak vníma, že som stále sedela za stolom a nič som kreslila. Takže tá kresba ma sprevádzala oprava od detstva, ale dostala som sa oficiálne, vlastne som predstavila svoje umenie vďaka kolegyni, trenérke a majiteľke plaveckej školy, keďže ja som tiež profesionálna trenérka plávania, čo málo kto vie, vyše 13 rokov. Takže ona nejakým spôsobom som jej ukázala svoju tvorbu a ona povedala, vieš čo, musíš ísť teraz s nami na medzinárodnú výstavu do Viedne. A to bolo v roku 2012, niekedy ku koncu roka. A išla som tam s 2 obrazmi. Tie som vlastne aj pridala ako fotku. Čiže tým pádom bolo tam strašne veľa umelcov a to bola pre mňa vlastne výzva a išla som tam s obrazom, s portrétom Marilyn Monroe. Kresba. Tu som tvorila zhruba asi 12 hodín a to bol vlastne môj prvý obraz, taký akože oficiálny. Mala som z toho dosť veľkú radosť, lebo nebola to nejaká objednávka, ale naozaj vtedy som len kreslila a keď tak len v rámci známym a tak tvorila som vlastne buď portréty alebo nejaké obrázky a bolo to buď ako darovanie, alebo aj ako objednávka. Čiže tie začiatky boli dosť, keď sa pozriem teraz na tie svoje kresby v začiatkoch, tak je to také komické, ale pokročila som, keď sa tak pozerám spätne na to. Jasně. Marko, ty si potom připrav nějaké otázky, nějaký technického rázu. Já ještě, jaký byl teda ten tvůj první obraz? A pamatuješ si, když ho prodala? Ne, když si prodala první obraz? První obraz, čo si tak pamätám, čo som oficiálne predala, som predala na Artfeste 2017 v Prahe na 1. ročníku a bola to moja srdcovka. Takže fotku máte k dispozícii. Vtedy sme komunikovali, bola tam družná debata, bola dobrá atmosféra, umelci sme tam diskutovali, zrazu prišiel jeden pánko a povedal, no, tento obraz si kupujem. A ja som povedala, ale to je moja srdcovka, ja som to prišla len vystaviť, akože nie je to na predaj. On hovoril, ja si ho kúpim, koľko stojí. Tak som povedala cenu, on mi takto vystavil tie peniažky na stôl a povedal, ja ho teraz neberiem, že vy mi ho pošlete. Takže to bol pre mňa zážitok a vtedy na tom 1. ročníku viem, že tým, že to bol prvý ročník, nebolo to až také pre tých ľudí známe, tak veľa tých diel sa nepredalo. Pamätám, že si predal obraz Radek Skopec, predal obraz, tuším, Mirko Vajda a ešte aj Michal Janovský. A to som tedy chodila a som povedala, ty predáš tento obraz. Hovorím, nie, nepredám. Mala si pravdu. Takže... Jo, Michal tam prodal, jo? Áno, vtedy tam tuším, že Michal predal. Áno. Taký zaujímavý to bol. Tak vy jste takový průkopníci, tyjo, jako. To je dobrý, tyjo. A to byl dobrý ten první ročník, tyjo, to byl takový neznámý, tyjo, bylo super. Prosím tě, kde vůbec v tobě jako vznikla myšlenka jakoby založit jakoby tu tvoji galerii? Jak ti to napadlo? Jako? To už vo mne driemalo možno 10-15 rokov dozadu a už aj kolegovia umelci, keďže ja som sa venovala vlastne profesionálne dosť obchodným záležitostiam ako obchodník, tak som aj ma podporovali v tom nejako umelci, že už si otvor tú galériu a budú nám predávať diela a tak ďalej, ale tá myšlienka vznikla z toho dôvodu, že ja osobne nie som akademický umelec
Ja som správne povedané autodidakt, čiže neprofesionálny výtvarník, nemám žiadnu školu, nikde som nechodila a keď som chcela, keďže som žila aj v Bratislave, vystaviť nejaké diela, odmietli ma galérie s tým, že nie som akademický umelec a nebudú vystavovať moje diela. Takže presne tento obraz sa predal na Artfeste 2017. Preto vzniklo nejaký ten sen, že chcem mať vlastnú galériu, kde pomôžem tým umelcom takým, ako som ja, aby sme mohli vlastne predať svoje diela a nemuseli takto prosiť tie galérie, ktoré nás odmietali a predávať vlastne nielen tvorbu, ale aj handmade doplnky a tak ďalej. Takže prišlo to nejak po niekoľkých rokoch a bolo to presne zhruba v auguste 2021, kedy som sa presťahovala vlastne do Smížan kvôli práci k partnerovi a boli sme sa prejsť po Prade cez leto, dali sme si zmrzlinu, sadli sme si na takú lavičku a pozreli sme sa pred seba a bol tam prázdny priestor na prenájom. Takže tak nejak tým spôsobom slovo dalo slovo, boli sme si na prehliadke a vzali sme to do prenájmu s tým, že ideme tam urobiť galériu a handmade shop. Hej. A začínala som vlastne s umelcami, ktorých poznám osobne, ako ja som štartovala mala som možno zhruba 200-300 kontaktov na umelcov a to vďaka tým Artfestom v zahraničí, hej, na Slovensku nedieje sa nič takéto, takže vybrala som si umelcov, s ktorými som sa poznala vlastne dlhé roky a začali sme takto. Odštartovali sme tak. To je dobrý. Tak, teďka Marko, ty teďka k těm technickým věcem můžeš. Jo, mám. Definuj mi, jak jsi to myslela tu největší obec. Protože, víš co, u nás je buď teda největší město, což je Praha, nejmenší město Brno a pak máš jako vesnice, jo? A ty vesnice jsou jako, ale nikdo neříká, to je největší vesnice v Čechách. To už pak je město, tak vesnice, to by mě hrozně zajímalo. Vesnice. Je to taká vesnice. Jak víte, že to je největší vesnice na Slovensku? Ja som potom nepátrala, bolo mi povedané, že to je najväčšia obec na Slovensku. Ono by to malo byť už považované za mesto, ale je to vesnice. Je to, takže vlastně to nevíte. Vy si myslíte, že to je největší vesnice, že vám to nějaký tamhle Lojza řekl a ono to tak není vlastně. Aby som to upresnila. Ja som rodená Košičanka, takže viem, že Košice sú druhé najväčšie mesto na Slovensku a vlastne v 18 som zbalila kufre a odišla do Bratislavy, takže tak. Takže do největší vesnice na Slovensku. Vlastně. Tak. Druhá mi nestačila, že som robila to najväčšie. OK, děkuji. No počkej, já jsem myslel, že se ptáš a nějaký, jak se vždycky... No samozřejmě, že se zeptám, ale teď mě zajímalo tohle, to tady mám poznamené. Jo, aha. Tak pokračuj. Tak, dobře, tak jedeme dál. Další věc. A jaký je největší, a ne, teď už to nechám, takhle, co ten Kryváň? Já vidím, že ho máš tady všude jako na galerii. To je někde u vás? To se teď se ptám jako, že to fakt nevím. Kryváň? Kryváň je súčasť Tatier, Vysokých Tatier. Je to jedno z těch. Já myslím, že to máš jako výhled z pokojíčku, víš, že jako abstraktní Kryváň, takže to mě zaujalo docela. Nie. Nemám výhled z pokojíčku. Nie, ale jednoducho sa mi páči. Najviac z tých všetkých Tatier je Kryváň a potom je Gerlach. Takže už mám aj panorámu Gerlachu s Gerlachom urobenú, ak si to prešiel, tak asi vieš. Já jedu postupně, víš, tady koukám právě. A všechno to je malovaný olejem, nebo? Neviem, čo tam máš, lebo som poslala nejaké fotky Ne, on se kouká na web. Já jsem mu nic neposlal. No. Já se koukám na vaši galerii. Kombinovaná technika je tady psána. Tak ak je to nejak
posledné 2, čo mám ešte k dispozícii, to sú so štruktúrou. A tú techniku s tou štruktúrou, to som si vlastne vychytala sama. Ja som taký človečik, čo neštuduje, čo sa ako má robiť, ale všetko robím intuitívne, čiže mne môže niekto povedať, toto si mala urobiť tak a správne sa to robí tak a toto máš urobiť takto. Akože samozrejme tie základné veci ako podmalba, že má ísť akrylom a ak chceš dať na vrch olej, tak opačne to nefunguje, ale tam som použila vlastne štruktúru a pracovala som so zlatou akrylovou pastou a striebornou a tu som začala, k tomu som nejak prišla ešte nejak možno v roku 2014-15, tak asi. A ono to dáva perfektné efekty, hej, je to aj tu vzadu, že vlastne tu mám striebornú štruktúru, ja som ju potom nejakým spôsobom tak zošúchala a ono to má taký povrch strieborný. Mm-hmm. Marko? Co to je šuchať? Šmrdlat. OK. Brhnout. Drásat, hovorí Radek Skopec. Drásat. No, tak super. A barvy máš oblíbenou nějakou značku? Výrobce barev třeba? No, je to rôzne. Teraz, čo som tvorila, ten ženský taký, ako keby holý chrbát, je to Lavender Dream, tak tam som použila Solo Goya, najnovšie, také boli s takými efektami trblietkavými, ale toto je staršie, to sú staršie veci. Tak tam som skúšala Solo Goyu, ale väčšinou robím akrylom. Tu už keď sme pri tomto diele, tvorila som stále len kresbou a prišlo to do štádia, že som sa dostala na medzinárodné sympózium v Brunovciach v 2014 a tam mi predseda vlastne Detvianskej umeleckej kolónie povedal, Silvia, prišiel čas na to a mi si začala tvoriť maľbou, ako akrylom, maľovať a tak ďalej na plátno. Ja som sa toho bála, ja som povedala, ako ja budem kresliť, ja tu mám všetko so sebou. Nie, tu máš materiál, začni. A ten obrázok, čo bol predtým, to bol môj prvý obraz, ktorý som vlastne vytvorila maľbou. Ten vlastne si aj ponechali. A bolo to také zvláštne, lebo trvalo to od pondelka do piatku. V piatok večer bola vernisáž a ja som vlastne za tých 5 dní vytvorila 7 obrázov. To sa mi ešte nestalo len vtedy. Neviem, či to bolo atmosférou alebo tak, ale musela ma múza riadne kopať. 7 diel, všetko maľované. Takže aj by som dala zdieľať, len neviem, fotky Jiří, tie, čo som poslala, vieš, k tomu, tak tam vlastne boli zobrazené. Počkaj, ale ja sa neviem... Já to asi... Ne, ono se mi to sem moc všechno nenahrálo, já to tady budu postupně takhle nějak tak vkládat. Takže... Ale a ty jsi tam vlastně psala, že ty děláš teda i... Mimochodem, já jsem tě vůbec nenašel na Instagramu. Jsi na Instagramu? To je to, že vlastne svoj súkromný profil ako umelkyne výtvarničky som prenechala galerii a takisto Instagramový aj Facebookový, ale mám vytvorené ako Art Lasák aj Instagramový, aj Facebookový a pracujem na tom, že to rozbehnem a dám si tam všetku svoju tvorbu, takže za to sa ospravedlňujem, no ale svoj vlastne profil som prenechala galerii, mala som tam nejakých sledovateľov a tak ďalej, takže tam som to presunula. No tak to je v pohodě. Mě to jen nenapadlo, protože já jsem ti tam chtěl jako označit, víš, a tebe jako Sisu nebo Silvii. Co je pro tebe lepší, Sisa nebo Silvie? No. To je jedno. Jako... Tak jsem to tam právě jako nenašel, no, tak právě proto se ptám. Jako. Takže to oni, když třeba máš nějakého klienta, který jako píšou ti takhle třeba na, víš, jako na zakázku, jako že si ti popíšou, co by nějak tak chtěli a nechají ti volnou ruku, nebo to máš vyloženě jakože... Tak... Víš, nebo jestli ti to... No, povědej. Že dopovedz, pardon.
Ne, dobrý, můžeš. No. Mluv. Dobrý. Tak, samozrejme, stretla, aspoň podľa mojich skúseností sú dvaja klienti. Dva typy klientov. Jeden je taký, že ten obraz ho musí chytiť za srdce. Musí si ho nájsť. A potom je druhý, ktorý má nejakú predstavu, vie, čo chce, ale potrebuje, aby ten umelec mu to vytvoril podľa jeho predstav. A vlastne niektorí umelci toto nerobia, ja to robím, aj keď je to náročné, samozrejme musíš veľa vecí vlastne spraviť tak, ako chce klient, ale už potom na druhej strane je to také zadosťučinenie ku koncu, keď ten klient vlastne povie, že je s tým spokojný, tak vlastne som rada, že sme sa trafili. Ide o to, že keď už sa mi stalo, že mi klient povedal, chcem taký a taký obraz, alebo páči sa mi vaša tvorba, chcel by som niečo takéto, viete to urobiť? Áno. Základ je ten, že mi klienti poslali mi fotku interiéru, tam, kde vlastne ten obraz chceli umiestniť. A ja som im navrhla, aké plátno by bolo najvhodnejšie v rámci toho priestoru. Aby to nebolo ani malé, ani veľké, ako kráva, akože veľké fakt. Tak následne potom sme vybrali nejaký námed, alebo už to nechali na mňa. Konkrétne jedno dielo som mala. Vyberali sme podľa toho, že nejaká architektka im navrhla brezy, fotografiu briez ako brezového hája. A vyberali sme dlho vlastne námed. Oni si vybrali taký sichravý, studený motív, počasie jesenné, tak som im navrhla, že tam doplním vlastne zo svojho archívu, čo mám panorámy. Vždy, keď sme cestovali do galérie, tak som si robila panorámu Tatier, fotky. A naozaj to vyznelo super a ten obraz im tam sadol úplne, aj farebne, aj tak ďalej, ale samozrejme klientka mala špecifikácie, že chce také a také farby, tak by to malo vyzerať, akože držali sme sa nejakým spôsobom toho čo chcela ona. Hej. Ako hovorím, je to náročné, málo kto to je ochotný robiť, ale robíme aj také zákazky. A ty máš v těch svých dílech jakoby docela hodně ženy. Ano. Jsem si toho všimnul. Proč? Má to nějaký důvod? Ako pre mňa je tá ženská krása, myslím si, že veľmi príjemný motív na maľbu. Lahodí to nielen mužskému oku, ale aj ženskému. A čo som sa stretávala, tak okolie a hlavne ženy mi potvrdili, že oni si radšej dajú na stenu cudziu ženu ako chlapa. Takže neviem, mne sa aj lepšie ženské telo a maľuje z toho dôvodu, že skúsila som vlastne namalovať aj mužské torzo. Ten obraz mi nejakým spôsobom nešiel, neviem malovať ani kresliť mužov, nejde mi to, čo sa týka akože tela, nehovorím portrétu. A dopadlo to tak, že som ten obraz potom zafrkala štecom s bielou farbou a malo to veľmi dobrý ohlas potom na Artfeste u žien. Ale dodnes si nenašiel svojho majiteľa, mám ho doma, takže tak. Jo. Takže nemá to žiadny súvis s mojou orientáciou, len jednoducho akože... Ne, tak som to nemyslel. Ženská krása je, myslím si, že najkrajší námet, ženské krivky a tak ďalej. Vy ako chlapi to viete oceniť. To je pravda. Máš pravdu díš. Co pro tebe znamená jemná erotika v umění? Doufám, že nás teďka nezablokujou, protože to se tam dost jako vyskytuje u tebe. Tak je to, ako by som povedala, boli tu aj nejaké diela, ktoré v pozadí išli. Páči sa mi vlastne tá komunikácia medzi mužom a s ženou, ale ak to nie je vlastne, nie je to sex, hej, keď tak povieme, ale je to jemná erotika, kde nevidno skoro nič, ale vidíš, že tam je nejaký ten nádych toho, že čo sa tam odohráva. Škoda, že neviem prispieť, lebo naozaj mám takú fotku
diela, ktoré som vlastne aj posielala mailom. Bolo to... Asi není ono, vej. Ako? Je to tohle? Nie. Dobře. V mailíku, čo som posielala, tak sú tam fotky vlastne, tam boli očíslované k tým otázočkám a je tam presne tá fotografia. Prišla za mnou klientka, ktorá chcela vlastne namalovať akt na dvere od skrine. A to bolo pre mňa akože wow, že ako na to, hej, tak sme sa dohodli, že mi ich donesie, takže partner mi pomohol v rámci toho, že má skúsenosti aj s drevom a tak ďalej, že aký spôsob zvoliť, aby to vlastne aj tá maľba držala a tak ďalej. Vybrali sme námet a vlastne som vytvorila aj so štruktúrou akt. Je to, myslím si, a potom vlastne v interiéri to úžasne vyzeralo. Samozrejme tiež mi navolila, že nechce takú a takú farbu, že môže byť strieborná, môže byť odtiene hnedej, takej, ale nesmiem ísť do týchto a do týchto farieb. Takže škoda, no, nedá sa k tomuto. Neviem, akým spôsobom to viem tú fotku tu zobraziť. Kebyže pôjdeš do mailu a mrkneš na to, ako? To nejde. Asi. Ne, ono tady do toho jde nahrát jenom určitý počet, tak já jsem sem nahrál jenom určitý počet, to asi to nebylo opravdu ořechový. No, to nevadí. To potom někde ukážem. To potom ukážeš ty na tom Instači. Uvidíme. Ja to skúsim pozrieť. No. Ale vynikajúco to vyzeralo vlastne v interiéri, pretože neviem, či to bude vidno, ale asi nie. Asi na telefóne to nebude vidno, lebo sa to leskne. Takže bohužiaľ, to sa nedá. Nedá sa. V interiéri to vyzeralo perfektne, pretože ona tam mala taký strieborný rám a tie dvere vlastne ako náhle si zatlačil, sa otvorili a mala tam vlastne skriňu. A vyzeralo to ako obraz, takže nádherne to tam vyzdvihol ten interiér, ale je to fakt veľmi pekné. No. Tam myslím si, že tam som zvládla perfektne aj ruky a bola som s tým dielom spokojná. Hele, Marko, já jsem to třeba u tebe nikdy neviděl. Jako. Co? Ty jsi třeba někdy si dělal nějakou takovouhle jemnou erotiku nebo ženský tělo nebo tak něco takového? Podívej se mi na Instagram. No to nemůžu teďka. No tak pak se podívej, no tak to víš, že jo? Jo. Ty se nejvíc prodávají, že jo, prostě. Co? Jako fakt, jo? No jasně. Aha. Když se tam pak projeď, musíš do starších věcí, tak tam uvidíš pak takový bílej třeba obraz celý, z kterého vystupuje jenom jako tělo a teda. Takže to se můžeš podívat. Nebo tam je sedící zády na křesle. Aha, to jsem nevěděl, že se to jako takové prodává. Tyjo. No tak to je hned pryč, že jo. A najlepšie sú ženské zadky. Taky. Tak. Nie, vážne, akože tie idú aj akty, ale všimla som si, že keď je namalovaný akt a je tam tvár ženy, málo kto to kúpi. Čiže mne sa páčia tie vlastne, aj všeobecne som si všimla, že sa predávajú také akty, kde vlastne nemáš tú tvár, hej, alebo je žena otočená, vidíš len vlasy. Hej, čiže nie je tam tá konkrétna tvár, takže keď sa niekto rozhodne malovať akt, tak určite nie je s konkrétnou tvárou. No, jasně, no. No to já mám taky přemázlou, vždycky to přemáznu, víš, takže tam vlastně vidíš jenom jako kus těla vlastně, no. Tak se na to podívejte. No a to přesně odpovídá tomu, jak jsme se o tom bavili minule, jak k tomu vyšla ta studie velká, že jo, že vlastně nejhůř se prodávají takový, že jo, to, co máš za sebou, jako. Že víš, jako v Americe na to udělali jako studii, co si jako ty lidi jako nejradši kupujou a tak dále. A že jim vyšlo, což třeba pro mě bylo zajímavý, že prostě pokud je na tom obrazu jakoby obličej nebo hlava jenom nebo něco, takže to je jakoby nejhůře prodejný jakoby pro ně jako artikl.
Což mi přišlo jako takový zvláštní. No, docela zajímavý. No, jakože si to jako lidi neradi dávají do svého interiéru, jako hlavu jako někoho jiného. Jako. No. Takhle, když je to Marilyn, že jo, tak můžeš natrefit na fanouška Marilyn, takže ten si ten obrázek koupí, že jo. Když tam budeš mít Loizu, když tam budeš mít tamhle, já nevím, Loizu Skriváně, no tak ten si to toho nikdo nezná, tak se to nikdo nekoupí asi. No, když to jako řeknu. No. Jo. No. Jo, no, ne, to je jenom, že na to vyšla ta studie, mi to přišlo jako taky jako zajímavý, no. Ale ty maluješ ale portréty, ne? Nebo nemaluješ? Malujem. Ja som začala s portrétmi, takže áno. Ale taký najlepšie myslím, že sa mi vydaril portrét Morgana Freemana a to som mala takú voľnú chvíľku, že som skúsila vlastne na čierny kartón, ale vždy ma tak bavil nejaký ten kontrast toho bieleho s čiernym, čiže aj tá hra svetlo s tým. Ale najviac tých portrétov vlastne tvorím na oblečení, čiže posledných 5 rokov sa vlastne venujem aj tvorbe na textil, čiže hlavne na mikiny, na bundy a dlho som hľadala nejaké médiá, ktoré by boli vhodné a samozrejme, aby sa nevyprali. Takže našla som, nejdem robiť reklamu, keď niekto bude chcieť, nech mi napíše. A tie farby sú úžasné, konzistencia, dobre sa s nimi tvorí a netreba ich vôbec fixovať. Nevýhoda je, že treba dávať pozor, aby sa človek nezašpinil pri tvorbe, lebo potom to nezíde ani pri 90-ke. Takže naozaj musím si obliecť niečo staré, keď tvorím. A to teraz ide, akože toto najviac teraz tvorím s tým, že naposledy bola mikina riflová bunda pre jednu klientku a robila som portrét na želanie speváka z Rammsteinu. Takže a naozaj akože boli aj slzičky, bola šťastná, poslala mi video, to bolo super. No takže, ale bavia ma také rôzne smrtky, ako keby aj teraz mám na sebe, len to asi nevidno. Takže takéto niečo, čo som robila. A keď klient príde a dá mi taký nejaký námet, taký vyzývavý, čo sa týka, robila som aj z albumu Metallica a rôzne veci. Takže je to také, že schodnejšie, akože si to človek dovolí viac ako to umenie, ktoré visí na stene. Čiže to nosí vlastne všade so sebou. Na to jsem se právě koukal, že to tam měla i v té galerii. Jako, jak ty to těm lidem, jakoby, to je vyloženě jako na objednávku, jako jo? Nebo to děláš jakoby i, že máš třeba víš, protože většinou máš, jo, S-ko, M-ko, L-ko, to by si se umalovala k smrti, tyjo, jako. Jak to děláš, tohleto? Mala som na začiatku všetky rôzne veľkosti pánskych bund, riflových, čo som si tak na začiatku akože kúpila. Kúpila som také oblečenie, ako mi prišlo a čo som mi zdalo také vhodné. A všetky vlastne riflové bundy, ktoré som namalovala, sa predali. Robila som aj na objednávku, ale predali sa. A prvá taká malba na mikinu žltú bol portrét Jokera. A ten zhodou okolností čakal asi rok na majiteľa a kúpil si ho taký chalan, ktorý fakt mal aj také dlhé vlasy, že hodila sa k nemu tá mikina. Ale bola tá mikina vo výklade, už mi jedna pani prišla dovnútra, že viete čo, nehnevajte sa, dajte toho Jokera preč, lebo ja mám furt stresy, keď idem každý deň okolo a straším ma. Tak som jej povedala, ako mrzí ma to, ale treba si nájsť inú cestu, kde vás to nebude strašiť. Takže sú rôzne námety a väčšinou robím na objednávky a rada by som možno vymyslela nejakú svoju takú kolekciu. Uvidíme. Jo, ne, to je dobrý, jako mně se to líbí, víš, jakože vždycky třeba i na tom Opera Festu se mi to líbí, jakože když mají obrazy, že jo, třeba tam ty dámy a u toho, když mají prostě trička a mikiny a to, jakože to portfolio, jakoby, že se jako rozšíří, mi se to líbí, jako.
to já jsem jako pro, no. A tam u tebe mě právě zaujaly jako třeba ty bundy, jako, že to ti muselo dát práce. Přátelé, na to si podívejte. Hele, já nevím, jestli tady to je ta tvoje webovka nebo není, je to ono, tady to. shop.artlasák.com. Tam sú diela na želanie a sú tam maľby na objednávku, akože ten e-shop ešte, no už nebude dlho fungovať, ale je tam. A tam, keď prejdeš vlastne na tie diela na želanie, tak je tam maľba na oblečenie a tam sú vlastne všetky fotky diel, ktoré som robila. No, nie úplne všetky, ale sú tam tie, ktoré som robila. A je to dosť zaujímavé vlastne, lebo sú tam niektoré také portréty, ktoré rada si to prezerám, tú tvorbu. Akože, neviem, ani som to nerátala, koľko tých bund som namalovala. Raz som spravila také šaty abstraktné a tak som ich vystavila a hovorím si, no, neviem, či niekoho to zaujme a prišla jedna kočka a hovorí, jo, to je nádherné, ja to chcem. Tak si to hneď vyskúšala, hneď to zobrala preč. A jedno tričko bolo na Novom Zélande. Prišiel jeden turista a to hýkal nad tým tričkom takým pánskym, hej, to som mala jedno také namalované a hovorí, ale je to naozaj len jeden kus. A hovorím, áno, jeden kus, není iný, len tento jeden. Tak si ho zobral. Ne, já jsem koukal fakt jako na ty bundy. To ti musí dát jako hrozný práce, ne? Jako, jak dlouho to třeba děláš, takovou věc? Závisí od toho, aká je náročnosť na tvorbu a plus, aký je materiál, pretože dostala som urobiť portrét vlastne, neviem, či to správne teraz vyslovím, speváčky Dana Delay, som sa zamotala. Áno, tak. A vlastne tam som musela asi 4 alebo 5 krát naniesť tú farbu na tvár, aby vlastne sa ako keby schovala tá farba tej mikiny čiernej, hej? Čiže naozaj, keď chceš prekryť tú čiernu mikinu, viem, že existujú teraz už také podkladové farby, ktoré keď nátreš vlastne na tú látku, môžeš na to malovať. Ale nie je to z tej značky, ktorej ja používam, čiže vlastne toto mi trvalo naozaj dlho. Ale niekedy niektoré námety sú veľmi, veľmi rýchlo, to zmaknem aj za deň, no len závisí od toho, čo. To všetko musíš najprv načrtnúť, nejde to cez kopíra, musíš urobiť náčrt a potom bavím sa s tým dovtedy, kým s tým ja nie som spokojná. Ja to nepustím dovtedy, kým s tým nie som naozaj 100% nespokojná, že tak, alebo na 90%. Mně se to fakt jako líbilo, jako fakt super, jako to jsem si říkal, to jim muselo dát práce, hezký. Tak samozřejmě s tím, že jsi si otevřela galerii, otevřela jsi si, že jo, s tím shop, teďka prostě, že jo, přišel jakoby nějaký úspěch s tím, takže samozřejmě o tom se začali závistivci nějaký nebyli, nebo jak ty se vyrovnáváš? My jsme se tady o tom docela s Markem docela dost dlouhou dobu bavili, kolik dílů vždycky. Jak ty se vyrovnáváš s kritikou? Přišla ti někdy kritika nějaká? Ale tak samozrejme aj v začiatkoch ja som svoju tvorbu konzultovala s nejakými galeristami, akademickými umelcami a tak ďalej, ale ja som narodená v znamení barana, čiže kritiku príjmam veľmi ťažko, ale kritika posúva vpred. Vždycky si to potom tak nejak spätne ešte raz preberiem a zhodnotím, či to bolo myslené dobrom, alebo či to bola nejaká konštruktívna kritika a zoberiem si z toho to, čo potrebujem ja, alebo to nepríjmem. Čiže teraz napríklad som prihlasovala do jednej súťaže, ja som nikdy nebola v žiadnej súťaži, ale teraz som sa prihlásila a dala som tam niektoré zo svojich diel, bol tam aj ten portrét Freemana a ten mi nejakým spôsobom neprešiel, akože čo som bola prekvapená, do ňoho som sádzala, lebo naozaj ja som s ním bola veľmi spokojná a vedela som, že som ho fakt vychytala. Ale ich oslovilo skôr moja abstraktná tvorba a to zase ja beriem ako taký relax a také vyčistenie hlavy. Hej? Pre mňa je vlastne tá umelecká výpovedná hodnota o tom, keď dokážem namalovať portrét a som s ním spokojná, pretože to je pre mňa náročná vec. A
s tým, toto je pre mňa také, ako má to takú hodnotu pre mňa, hej. Ale fakt, keď tak pozerám spätne, tak všetky vlastne tie abstraktné diela, ktoré sa mi podarilo vytvoriť, zmizli, sa predali. Takže... Jasne, ne, tak abstrakce... Marko je nejak potichu. Marko kouká tady na ty obrázky vaše. No, akorát, že já totiž nemám od Jirky přeposlaný ty věci, co ty děláš, protože já když to tady projedu, tak tady vidím tu Marilyn, že jo, vidím Kryváň ve 3 verzích a nic jiného, jako, nebo jsou tam, vidím ostatní, ale nevidím tam, jo, třeba toho Freemana takový, takže já bohužel nevím, jakoby, o čem je řeč, že jo, protože já tady mám hrozně málo, jako, tvojich obrázků, ako vidím ostatní. Vieš sa k tomu dostať aj na Instagrame, akože škoda, ja by som ti to preposlala, ale naozaj som na inom notebooku. Svoj som dala dcerke, ona tam má pustené teraz rozprávky, aby bola ticho. Možno už spínka, neviem. Takže já se snažím tady ulovit, o čem se bavíte vlastně a nějak mi to nejde. No. Jirko, nesplnil si domácu úlohu, prepošli mu ten mailík. Čo? Asi nie. Nie, vážne, ja som si dala na tom záležať, ja som vytvorila v Canve normálne prezentácie, fotky, ku každej otázke som dala číslo. Áno, takže si to ani nevidel. No. Je vůbec, on mi ani neřekl, kdo tady bude. Já jsem se to dozvěděl před 5 minutama. Kecá. To nevadí, ale... Ne, viděl, akorát mně se to sem nevejde prostě, no. Tady si jich mám akorát 10 nebo 5. No. Tam ich je viacej, hej. Ale mohol by si vybrať jeden obrázok z tých, to čo je tá maľba na textil, alebo kľudne toho Freemana. Počkej, já to zkusím někde natáhat, jo. Tak. A je tam aj jedna taká pamätka z Artfestu, takže to ukáž, kde robíš túto labuť. Som ťa odfotila. Ja som myslela, že to ukážeš. Momentka z jeho cedou. Vy jste hrozný, jo. A já se mezi tím zeptám. Ten váš gallery shop, teda říkáš, je to funkční furt? Je to áno, ale chystám sa to vlastne už zrušiť, len nebol na to čas, lebo všetko sa to zbehlo veľmi rýchlo a za ten čas naozaj predali sme strašne veľa diel, väčšinou osobne. Predávali sa nejaké diela aj cez e-shop, ale všetko bolo skôr osobne. Hej. Čiže mali sme tam aj šperky, handmade výrobky, diela z dreva, naozaj strašne veľa vecí a robili sme aj nejaké výstavy, boli u nás aj ochutnávky vín, čiže vlastne so somelierom. A naposledy minulý rok bolo dokonca taká akcia 7-chodové menu, bolo so šéfkuchárom u našich priestorov a naozaj akože každý, kto prišiel do tých priestorov, bol v úžase, že wow. A za tú dlhú dobu nám nejakým spôsobom sme nenatrafili na musím povedať, normálnu firmu, ktorá by nám preniesla ten zážitok, ktorý má človek, keď prišiel k nám osobne a pretavila ho do toho e-shopu. Čiže vystredali sme možno 3 firmy. Aj tie nás sklamali, hej. A vlastne ten e-shop som potom nakoniec spravovala sama. No a musí sa tomu človek naozaj 100% venovať, musíš mať znalosti zo všetkého, z marketingu a tak ďalej, nastavenia, všetko, aby ten e-shop sa dostával presne do popredia a zacielil tam, kam potrebuješ. Čiže toto bol trošku taký, myslím, kameň úrazu, hej, ale snažili sme sa naozaj fakt, keď klienti prišli k nám osobne, tak sa tam aj dobre cítili a hovorím vždy. A vracali sa nám stáli klienti, aj teraz ma kontaktujú, čiže keď niečo potrebujú a majú na mňa číslo a ozývajú sa. Vždy, keď potrebovali nejaký dárček alebo hotčo, hej, lebo naozaj mali sme tam, ja som povyberala takých šperkárov, že ženy hýkali, keď tam prišli, hej, že vlastne rôzne šperky a cenovo dostupné, hej, a takisto hodvábne malované šatky,
aj Blanka Drab u nás mala veci takisto a veľa výstav sa robilo. Uvidíme, čo bude do budúcna. No. Keď už, tak určite by som do toho išla vo vlastných priestoroch, už nie takto. A ten internetový shop, ten funguje furt jako. Hovorím zatiaľ áno, ale chcela by som to vlastne ukončiť s tým, že vlastne uvidíme, vytvoríme niečo nové a bude iná stránka a tak ďalej. Hej, akože na tej domene len bude to niečo iné, takže uvidíme. OK. Ale tu jsem našel. No, tak toto ma bavilo. Akože... No, tak to vidím, no jasne. No, dobrý. Akože každá tá bunda mi, alebo každý ten textil mi priniesol niečo nové. Ja som vlastne musela bojovať nielen s technikou, ale aj napríklad s anatómiou, hej, čiže vlastne aj tú ruku a tak ďalej. Musela som aj zapasiť s kvalitou textílie, pretože nie každá textília je vhodná na tú maľbu. A najlepšie sú tie džínsové bundy, ktoré majú v sebe ten elastan, čiže denim bundy, lebo ako náhle je to tá klasická džínsová bunda, ktorá vlastne sa nedá nejakým spôsobom akože kvázi natiahnuť, tak veľmi pije tú farbu. Hej? A takisto aj mikiny musia mať takú jemnú štruktúru, tá tkanina, to už som si prešla takým, že fakt mohla som dať niekoľko nánosov farieb a tak ďalej, ale stále tú textíliu ako keby bolo vidno. Takže tiež to závisí od toho, že aký ten podkladový materiál si vyberie ten klient. To je dobrý, jo. Ale to je pěkný, jo. To jsem na to koukal právě tam. Co by si poradila začínajícím umělcům? Tak aby sa nebáli tvoriť, pretože v každom z nás je to dieťa, ktoré má v sebe tú tvorivosť, už vlastne každý z nás to v sebe má. A aby nasledovali svoje sny. A ak mám dať nejaké rady, čo sa týka akože umenia aj v rámci pozície z tej druhej strany, ako v rámci galerie, tak treba tvoriť na kvalitné podkladové materiály. Naozaj kvalitné. Stretla som sa s takými dielami, ktoré boli úžasné a boli urobené na tak lacnom materiáli, že im to znižovalo hodnotu. A naozaj pýtali si v niektorých prípadoch za to akože fakt veľké peniaze, ale treba brať ohľad na to, nekupovať si diela či plátna z tých veľkoobchodov pre hobby a záhrada. Nechcem robiť reklamu. Takže pozrieť si, či to plátno je kvalitné, či je natiahnuté na dobrom vlastne, či má dobrú hrúbku toho rámu a plus treba vlastne pri tej tvorbe, ak sa tvorí nejaký obraz, ktorý má krajinku, to už je jedno čo, tvoriť aj do tých krajov, čiže kvázi 3D. Pretože nie každý klient má rád rámy na tie diela. A keď tie kraje nezamaľujem a nepotiahnem tú tvorbu do krajov, alebo to len zamalujem jednou farbou, ale nech to nie je také dofrkané tie kraje, neviem, musí sa s tým asi stretol a vieš, o čom hovorím, tak vtedy to dosť poprvé špatí a po druhé ten klient fakt, ktorý nechce tie rámy, pretože aj za tebou, Jirko, ten obraz je parádny bez rámu. Hej. Mne sa to takto páči. Tak naozaj, keby tam boli vzadu alebo po boku nejaké fľaky alebo klince, tak už vieš, vyzeralo by to hrozne. Jasne. Takže tak. A ďalšia vec, určite vystavovať, dať o sebe vedieť, mať vlastne nejaký životopis umelecký a nebať sa vlastne osloviť aj nejaké galérie s tou svojou tvorbou. Hej? Lebo už sa to posunulo. V zahraničí to nie je také prísne, ako to je u nás. Neviem, ako u vás v Českej republike, ale u nás to tak bolo. Teraz je to trošku také voľnejšie, ale stále sa bere dôraz. Nemám nič proti tomu,
akademickí umelci majú niečo za sebou, majú školy, ale ja som si takisto chcela urobiť vysokú školu, ale nie je to možné u nás na Slovensku externe. Jednoducho nie je. Takže a ako mi raz povedal jeden galerista a umelec v jednom, že škola ti ten talent nedá. V zahraničí je to normálne. Máš talent, tvoríš, ak si úspešný, si umelec. Umelec je každý, sú profesionálni umelci, len sa delia na výtvarníkov, ktorí nemajú akademický titul a potom výtvarníkov s akademickým titulom. A toto veľa ľudí metie, lebo kedysi to bolo úplne inak. Musel si byť naozaj v nejakom spolku a tak ďalej. Čiže prichádza tá doba, keď ty tvoríš a keď si úspešný, tak naozaj tie výstavy majú do seba a dostávame sa k hlavnému jadru, že Artfest. Ja som začala v Artfeste ešte v 2014 a to vtedy ešte začínali Artfesty v Českých Budějoviciach a potom som sa posunula vlastne do Prahy na ten prvý ročník a naozaj získala som tam neskutočné skúsenosti, odprezentovala som si svoju tvorbu, aj ma oslovili nejaké galerie, aj som predala svoje diela a získala som ďalšie kontakty a ďalšiu kvázi ako keby rodinu tých umelcov, hej, čiže tak. Takže keď skončí podcast, treba šup na link. Kým sú ešte voľné miesta, lebo sa vám minú a nebudete mať ten svoj priestor. Takže odporúčam určite. To je jasný, to je jasný. Marko, tvá poslední... No, děkuji za reklamu. Marko, poslední otázka tvoje, povídej. Poslední otázka, budeš na dalším ročníku... Nekeci mi do toho. Budeš na dalším ročníku našeho Open Art Festu? Tento rok by som chcela prísť. Boli sme predposledný ročník a to sme boli ako návštevníci vlastne s dcerkou, ktorý mala 3 mesiace. A teraz som sa prihlásila, myslela som, že pôjdem ako galéria, nevadí, ideme ďalej, budem mať svoju tvorbu, takže určite chcem prísť. A dali ste veľmi dobrý termín, ten september je fakt super. Aj čo sa týka počasia, je taký prelom, takže naozaj akože teším sa. Chcela by som niečo dovtedy vytvoriť, určite nejaké oblečenie, aj nejaké šperky možno, uvidíme, čo bude, čo to prinesie. Takže... No, přivést, to bude hezký, to bude dobrý. No. Tak jo, tak přátelé, máme to za sebou. Naše hodinka utekla jako voda. Kolik je hodin vůbec? Ty jo, skoro 10:30 v noci. Nic. Ciso, my ti přejeme strašně moc sil, pevný nervy, aby se ti to z galerií nebo z čímkoliv dalším, co se týká tady toho artu, povedlo samozřejmě. A těšíme se na tebe na září. Že se konečně uvidíme. Přijedi s rodinou, přivezeš malou. Áno, bez nej určite nepôjdem. A chcela by som poďakovať za to, že ste ma pozvali. Ja som pred týždňom akurát na to myslela, že bolo by fajn, keby si ma ten Jirka všimol a napísal mi a tak. A o týždeň na to si mi napísal, takže ďalší sen sa mi splnil. A som rada, že som mohla s vami takto stráviť chvíľku večer a podebatovať o umení. Takže ďakujem vám. My ti moc krát děkujeme. A měj se krásně a krásný večer. Tak jo. Hezký večer, čau. Ďakujem.